No, tak my vás vítame pri multiplayerovej šialenosti Need for Speed Hot Pursuit. Som tu ja, ešte na druhej strane taký môj skús povedať čo. Spoločník sa už práve ozval. Spoločník. Počuli ste spoločníka. Spoločník VV Aiko. Dobre som to povedal, VV Aiko. To si nevšimá, je to iba Skype. VV Aiko je na Skype, skúšame to cez Skype, sme skúšali cez telefón, to bolo na hovno, že jo, Majno? To bolo strašné. To bolo na chuja, to sa nedalo hrať. Sorry za slovíčka. A mne, nemám si nedadalej. Pardon, ospravedlím sa. Nič, bolo to na nič, bolo to zlé. Strašne zlé. No, už si vybral hru? No, môžeme hru? Dať, rovno dáme do hry, ideme, skočíme, ľudia hľadte, ja si vyberiem. Čo si vyberáš? Dám si... Vipera? Vipera? Asi, hej. SRTčko Vipera, dobre, tak ja dám tiež. Album Mercedes a to je také, ste zrychlenie 3.7. Debile, kričím, sorry za slovo. Valentino Balboni si dávam. 3.7, zrychlenie. A ty máš koľko? 7. Čo 7? 3.7, zrychlenie, nehaj tak. To je dobré, kašli na to, ja neviem koľko mám ja. Ty máš 3.7? Hej. To je dobré. Ja už rozmýšľam čo, jaké 3.7, ty môj duchot. Ľudia, nevšimajte, s Majinom sa trošičku ťažšie dohaduje niekedy. No so mnou, hej, to... Hej, on ide na poobednú za chvíľu a my tu natáčame... On má dlhé vedenie. A my tu natáčame video. Ty si ponočný ja od doktorky, tak čo? Ja som nonočný nebolo za mimochodom. Prečo? Zrušili vás? Ja som bol doma. Ty kokos, to si mal volať. Vieš, ako ma brutálne bolela hlava, ty vole. Aha, tak to nebolo až zle, fakt, ja som zišiel spať, mňa tak brutálne bolela hlava, ja som... Mňa už od soboty bolela hlava a včera ma to tak vystupňovalo, že mi až zle bolo, to sa nedalo vôbec. No, takže závodíme, teraz s Majinom máme takú štatistiku, že kým som závodník, tak celkom mi to ide, jakmile nie som závodník, tak zase Majino ma drtí, že Majino? No jo. To je odskúšané pravda, žiaľ, Majino ma... Búch do ryti. Ty si ma buchnul, ty hajzel. Tak ti hajzel uteká, a prečo kurník šopa, ja keď mám zdrhať, ja idem pozadu. Dobrá otázka, že? Stopro, chceš hodiť také hnusné veci menom spajky, že? Určite, nepodarilo sa. Ale ja som dal tradie tma, to som dobro dobrú kravinu. No ľudkovia, skúšame tento multiplayer, že však teda nech je prdel. Dúfam, že sa to vám bude ľúbiť. A ino dúfam, že tiež niečo povie, k vám sa prihovorí, sem tam. Sem tam, určite sa do niečoho zapojím. Bude sa snažiť, budem ho zgezovať, ak to nebude robiť také veci, tak ja sa posnažím ho trochu zgezovať. Majino, pozdravaj našich poslucháčov, sledovačov. Pozdravujem tých, čo fandia mne. Tebe niekto fandí. Ako v pravodlivej ruke zákona. Tebe niekto fandí? Niekto má rád policajtov? Niektorých, hej. Ktorý, prosím ťa? Koľkých poznáš? Ja poznám asi jedného, čo je schopný. Čo ťa policajta, hej? Hej. A volá sa ako? Toho nepoznáš, on je zo Žiliny. Aha, tak nič, no, potom dobre. Potom, ty čo neviete, že by Slovensko, Žilina, sever Slovenska, hej, aby ste potom nehľadali to nejako brutálne. Dobre hovorím aj no, hej? Sever Slovenska. Ja som to narval rovno do bariéry, super! To sa vždycky ráta. Mať policajta desperata za sebou a policajta pred sebou, čo robíš? Ty čo si robíš? Ja nerobím nič, ja sa uhýbam tým tvojim pásom z helikopotvory. Dobre, uhol som sa a ja neviem prečo ja nič nehádžem na teba. Majino, trochu normálne spím. Ja normálne som svetovaný, to bude tými nočnými, čo som na nej nebol. No to bola parada. Čo, dobre som bol, že som nebol, nie? To si určite rád. No ja som nič nerobil celý deň ináč skoro. To fakt? No, vybuchla nám ona. Trafostanice. V Mobise? No. To nikto nič nerobil teda tým pádom. No, vy ste robili, vy ste boli napojení od Kie. Do prdele, ja tu rozmýšľam, aby ste potom rozumeli, my robíme obidve v Mobise. Super company, že Majino? No, best úplne of. Úplne úžasná, best of company, všetkým odporúčam tam ísť pracovať, ak chcete si zničiť nervy sem tam, že? Sem tam iba. Troška. Počúvaj ma, nejak ma drtí, že ja normálne to tým, že kecám a ty normálne nedávam pozor na hru. To potom ľudia si nevšimajte. Vážení sledovači, pedovač. Áááá, had. Mám ťa. Ten hajzel. Tak, teraz nie, teraz bude menej rozprávať a viac hrať, toto není možné. To bola zlá trať, to si nevšimajte. To bola náhoda. No, neverím.
To bola brutálna náhoda, tomu nechcem. Že vraj udelené prémie? Ticho buď. Sami dá sa, ale to bude ono, ne? No, neviem. Mohla by byť zima. Chcem zimu. Ticho, čo sa ti chceš? Len tak. Aké si dáme autko? No, no vyber niečo. Ma sklamalo, to si nedám. To ma celkom nasralo. Čo si ideš dávať? Neviem, hľadám. Stále. No ale rýchlo, nech si dám aj ja podľa zvyklenia. GTR-ko! 911 GTR RS? No, GTR spec Nissan. Aha. Čo si hľadal? No ja som myslel, že myslíš Porsche GTR-ko. No jo, Majino, ty máš poobednú, ja mám nočnú, ale tebe to palí hor húž než mne, no nevadí. Prečo? Však aj Porsche GTR-ko. GTR-ko? No. Porsche GTR? Akože, sorry ľudia, že sa teraz bavím možno o blbostiach. Porsche GTR? GTRS. GT pomlčka RS. 911 GTčko, nehaj tak. Ľudia ostatní chápu moje... Ľudia nechápu, ja nechápem, jaké GTR? Porsche GTR, ty na hlavu. Jaké Porsche GTR? Je Porsche RS, ne? Ty vole. Jaký GT? Ja, nič, GTRS. Kašli na to, dobre, je to v pohode. Vyber ja zase sa vyvalím, zase to prehrám a zase si ľudia budú myslieť, že nie som schopný hrať. Že tam vydrbeš aj prečo sám. Prečo som havaroval? Tam... Však v pohode, ne? Ale však ja som tam nič nemal. Veď v pohode. Ty si dal nejaký ony, že? Cheat. Jasné, zapol som. Ti to žiti hňupé. Maj sa rád, vieš čo, daj si šlofika. Kukos, ja havarujem na rovnej ceste. Vy ste chápali, Majino, nechľahceš za každým, on iba sem tam, ale teraz to prehnal ráno s vodkou, borovičkou a všetko to pomiešal. Čo nie? Čo? Na, zožer si to. Čo chceš? Ako pribrzdil? Pre istotu, lebo si blázen. nadchádzajúcej obave, že by som asi pribrzdil, a ja, že, Majinko? Ty vole, hajzel! Ak ti treba. Ja idem jak svetovaná veverička, ty vole. Haha. Ty kokos, jak to idem? No ľudia, toto mi nejde, uznávam. Moja premiéra v Need for Speede a ja to takto failujem brutálne. Tu nechal nejaké auto. Čakaj, sa pohni. Čo ty si nabúral, počúvaj ma, tam auto bolo nejaké vydrbané. Ja som ti ho tam chcel streliť iba do cesty. Jaj? A čo, pomohlo? Si hajzel. Tými tvojimi... Pip hovadinami. Akože dík, že si ma otočil, ty hajzel. Hajzlíku! No? Vo Vajko. Vajko ťa budem volať. Vajko je dobré, si sa tuto voláš Skelet, ale Vajko je lepšie. Vajko je fajn. Že Vajko? Jasné. Ty sviniar. Ty môj ducho, ty si hajzel, že ti zle není. Ale to boli milimetre, to boli milimetre. Ty si kus blbá. Si robíš prdel? No ja vôbec som práve zatočil, práve vtedy sa... Ja sa s Vajkom nerozprávam. Skúsim ja. A Vajko ma zameria z druhýkrát, super. V pohode, mŕta ako zdelá ma rozhádzalo na 4 svetové strany, ale není problém. OK, to zase prehrám ľudia, tak aby ste videli, viem aj prehrávať. Ale keď prehráva, tak trošku zúri. Hej, troška dosť, tak potom si nevšímajte moje milé, nemilé poznámky na Vajka. A druhá strana bude chvíľu ticho potom. Hajzlíku. Už to prešlo celkom čisto. V pohode, ja už som nahnevaný, ak ma nie, ako ti ho teraz nesepalím to tvoje fáro, tak akože nechci sa ukázať mi dneska na oči, si ťa počkám pred vchodom. Majko, havaruj aj sám, Vajko, Majko, havaruj aj sám ľudia, vidíte, hej, akože není problém, ja ho nemusím sepaliť, on sa sám, on kolegiálne sa sám kdesi vrazí. To aby si nepovedal, že to máš také ľahké. Áno, presne to som chcel povedať, že ty si kolegiálny ako svinia. Potom, aby ste rozumeli, sme susedia, hej? My sa akože v bytovke máme sme od... Koľko? Dva vchody od seba, nie? No, dva. Tak, dva. Ale tri poschodia. No, tak, a tri poschodia, ja som štvrté, on je prvé, tak ja mám... Ja buchám ostatným nad hlavou a jemu buchajú ďalší, tak viete, ako... Kde si? Nemôžem ťa dobehnúť. Ja som ďaleko. Kokos, to GTR-ko sa troška naprd... šoféruje. Ty si dal GTR-ko, že?
No však Nissan a GTR. No, tak to je štvorkolka, to preto. Ani driftom poriadne nič. Pravím, je to štvorkolka, to preto. Čo pravím, že ani driftom ani nič. Však pravím, že je to štvorkolka, to preto. Fú, skoro som chytil vlastné pasy. Hej, ale mohol si. Ja len tebe by sa to strašne ľúbilo. Akože ja by som bol fanúšik, ja som fanúšik pasov taký, že... Ty si ma jako trafil. Tak som bol hneď za tebu. Ale prd si bol za mňu. Dopa Roma. Daj si pohov, vole. Už zase blíkam na černo-bielo. Kruci, toto je fakt na kravu, ty kokso, toto, že nie? Very funny, fakt. Ha! Máš. Krásne si tam ostal stáť. Si robíš srandu, alebo čo? Ani nie, prečo? To lidičky teraz, že nahnevať? Nasrat, nasratý som, ale že fajn, brutálne. Čože? A, mám novú odmenu.